Alicín dobrodružstva v krajine zázrakov od Lewisa Carrolla. Kapitola 1. Dolu králičou norou. Alice už začínala byť veľmi unavená z toho, že sedí pri svojej sestre na brehu a nemá čo robiť. Raz alebo dvakrát nakúkla do knihy, ktorú čítala jej sestra, ale neboli v nej žiadne obrázky ani rozhovory. A na čo je Alice dobrá kniha bez obrázkov alebo rozhovorov? Tak premýšľala vo svojej hlave, ako najlepšie vedela, lebo horúci deň ju veľmi uspával a otupoval. Či tá radosť z výroby venčeku zo sedmokrások stojí za tú námahu, aby človek vstal a pozbieral sedmokrásky, keď tu zrazu okolo nej prebehol biely zajac s ružovými očami. Na tom nebolo nič zvláštneho a ani Alice nepovažovala za veľmi divné, keď počula zajaca sám pre seba povedať: Ach, Bože môj, budem meškať. Keď o tom neskôr premýšľala, uvedomila si, že sa tomu mala čudovať, ale vtedy sa jej to zdalo úplne prirodzené. Ale keď králik skutočne vytiahol hodinky z vrecka na veste, pozrel sa na ne a potom ponáhľal ďalej. Alice vyskočila na nohy, pretože jej preblesklo myslou, že nikdy predtým nevidela králika s vreckom na vestu, alebo pozrieť sa na hodinky a horiaca zvedavosťou prebehla cez pole za ním a našťastie práve načas videla, ako sa schovalo do veľkej králičej diery pod živým plotom. O chvíľu za nimi išla aj Alice, vôbec neuvažujúc, ako sa dostane von. Králikova nora pokračovala rovno ako tunel a potom náhle klesla dolu, tak náhle, že Alice nemala ani chvíľu na to, aby premýšľala o zastavení, kým sa ocitla padajúc do veľmi hlbokej studne. Buď bola studňa veľmi hlboká, alebo padala veľmi pomaly, pretože mala dosť času, aby sa počas pádu rozhliadla a premýšľala, čo sa bude diať ďalej. Najprv sa snažila pozrieť dole a zistiť, kam smeruje, ale bolo príliš tma na to, aby videla čokoľvek. Potom sa pozrela na steny studne a všimla si, že sú plné skriniek a políc s knihami. Tu a tam videla mapy a obrázky zavesené na klincoch. Vzala pohár z jednej z políc, keď okolo prechádzala. Bol označený ako pomarančová marmeláda, ale na jej veľké sklamanie bol prázdny. Nechcela ten pohár pustiť, aby niekoho nesmrteľne trafila, tak sa jej ho podarilo položiť do jednej zo skriniek, keď okolo nej padala. No, pomyslela si Alice, po takomto páde ma žiadne schody nezaskočia. Doma si budú myslieť, aká som odvážna. Nuž, ani by som o tom nehovorila, aj keby som spadla z vrcholu domu, a to bolo veľmi pravdepodobné. Dole, dole, dole. Skončí ten pád vôbec niekedy? Zaujímalo by ma, koľko míl som už spadla, povedala nahlas. Musím byť niekde blízko stredu zeme. Daj vedieť, ak sa mýlim. Myslím, že by to bolo 4000 míl dole. Vidíte, Alice sa počas hodín v škole naučila niekoľko vecí tohto druhu. A hoci toto nebola veľmi dobrá príležitosť na predvádzanie svojich vedomostí, aj keď ju nikto neposlúchal, bolo dobre si to opakovať nahlas. Áno, to je asi tá správna vzdialenosť, ale potom sa čudujem, akú mám zemepisnú šírku, alebo dĺžku. Alice nemala tušenie, čo je zemepisná šírka, alebo zemepisná dĺžka, ale myslela si, že sú to pekné vznešené slová. O chvíľu začala znovu. Zaujímalo by ma, či prepadnem cez celú zem. Aké smiešne bude výjsť medzi ľudí, ktorí chodia s hlavami dole. Myslím, že antipódy. Bola dosť rada, že ju tentoraz nikto nepočul, pretože to ani nebolo správne slovo. Ale budem sa ich musieť opýtať, ako sa tá krajina volá. Viete, prosím pani, je toto Nový Zéland alebo Austrália? Sorry, sa vojsila urobiť pukle, keď hovorila. Pekný vozík, keďže padáš vzduchom. Myslíš, že by si to zvládla? A aké nevzdelané dievča si bude myslieť, že som sa to opýtala? Nie, nikdy sa to nesmie opýtať. Možno to uvidím napísané niekde. Dole. Nebolo čo iné robiť, tak Alice rýchlo začala znova hovoriť. Myslím, že Dina ma bude dnes večer veľmi postrádať. Dina bola mačka. Dúfam, že si pri večernom čaji spomenú na jej misu s mliekom. Dino, drahý, prial by som si, aby si bol tu so mnou. Vo vzduchu žiadne myši, obávam sa. Ale mohol by si chytiť netopiera. A to je veľmi podobné myši, vieš. Ale jedia mačky netopiere. Čudujem sa. A tu sa Alice začala cítiť trochu ospalá. A snívala o tom, či mačky jedia netopiere. Jedia mačky netopiere a niekedy jedia netopiere mačky, ale viete, pretože nevedela odpovedať ani na jednu otázku. Nezáležalo na tom, ako to povedala. Cítila, že zaspáva. A práve začala snívať, že kráča ruka v ruke z Dinách. A vážne sa jej pýta: Teraz Dina, povedz mi pravdu, jedla si niekedy netopiera? Keď zrazu, zrazu padla na hromadu paličiek a suchého lístia a pád bol ukončený. Alice sa vôbec nezranila a hneď vyskočila na nohy a pozrela sa. Pozrela hore, ale všade nad ňou bolo tma.
Pred ňou bol ďalší dlhý priechod a biely králik bol stále na dohľad, ako sa ponáhľal ďalej. Nebolo času na zmar. Alice utekala ako vietor a stihla ho počuť povedať, keď zabočila za roh. Och, moje uši a fúzy, už je neskoro. Bola tesne za ním, keď zabočila za roh, ale králika už nebolo vidno. Ocitla sa v dlhej nízkej hale, ktorá bola osvetlená radom lámp visiace zo stropu. Bolo tam plno dverí okolo celej haly, ale boli všetky zamknuté. A keď Alice prešla jednu stranu a druhú, skúšajúc každé dvere, nemohla ho nájsť. Smutne kráča stredom a premýšľa, ako sa kedy dostane von. Zrazu narazila na malý trojnohý stolík, celý vyrobený z pevného skla. Nebolo na ňom nič okrem malého zlatého kľúča a Alicinou prvou myšlienkou bolo, že by mohol patriť k niektorým dverám v hale. Ale bohužiaľ, buď boli zámky príliš veľké, alebo kľúč bol príliš malý, ale v každom prípade sa žiaden z nich nedal otvoriť. Avšak druhýkrát narazila na nízku záclonu, ktorú si predtým nevšimla, a za ňou boli malé dvere asi 15 palcov vysoké. Skúsila malý zlatý kľúčik v zámku a k jej veľkej radosti sa hodil. Alice otvorila dvere a zistila, že vedú do malej chodby, nie oveľa väčšej ako myšacia diera. Kľakla si a pozrela sa cez chodbu do najkrajšej záhrady, akú ste kedy videli. Ako veľmi túžila dostať sa z tej tmavej haly a túlať sa medzi tými záhonmi jasných kvetov a tými chladivými fontánami. Ale ani len hlavu si nemohla cez dvere prestrčiť. A aj keby moja hlava prešla, pomyslela si chudobná Alice, bolo by to veľmi málo užitočné bez mojich pliec. Och, keď by som sa vedel sklopiť ako teleskop. Myslím, že by som to dokázal, keby som len vedel, ako začať. Pretože vidíte, že sa v poslednej dobe stalo toľko neobvyklých vecí, že Alice začala myslieť, že veľmi málo vecí je naozaj nemožných. Nezdalo sa, že má zmysel čakať pri malých dverách, tak sa vrátila k stolu. Na poli dúfajúc, že tam nájde ďalší kľúč, alebo aspoň knihu pravidiel na zavretie ľudí ako teleskopy. Tentoraz na ňom našla malú fľaštičku, ktorá tu predtým určite nebola, povedala Alice. A okolo krku fľaše bol papierový štítok s nápisom Píma, krásne vytlačené veľkými písmenami. No dobre, hovorilo sa, vypí to, ale múdra malá Alice to nehodlala urobiť narýchlo. Nie, najprv sa pozriem, povedala, či je na nej označenie jed, pretože prečítala niekoľko pekných malých príbehov o deťoch, ktoré sa spálili alebo zožrali divé zvery. A ďalšie nepríjemné veci. Všetko preto, že si nepamätali jednoduché pravidlá, ktoré ich naučili priatelia, ako napríklad, že horúci kutač ťa popáli, ak ho necháš prikladať príliš dlho, alebo že ak sa hlboko prerežeš nožom, zvyčajne to krváca. A nikdy nezabudla, že ak vypiješ veľa z fľaše označenej ako jed, je takmer isté, že ti to skôr či neskôr uškodí. Táto fľaša však nemala označenie jed, tak sa Alice odvážila ochutnať a zistila, že je to veľmi chutné. Malo to vlastne akúsi zmiešanú chuť čerešňového koláča, pudingu a ananásu, pečená morka, karamelka a horúci maslový toast. Veľmi rýchlo s tým skončila. Aký zvláštny pocit, povedala Alice. Musím sa stvrkávať ako teleskop. A naozaj, teraz bola vysoká len 10 palcov a jej tvár sa rozjasnila pri pomyslení, že je teraz správnej veľkosti na to, aby prešla malými dverami do tej krásnej záhrady. Najprv však čakala niekoľko minút, aby zistila, či sa ešte viac zmenší. Cítila sa trochu nervózne, lebo by to mohlo skončiť, viete, povedala si Alice sama pre seba, tým, že úplne zmiznem ako sviečka. Zaujímalo by ma, aká by som potom bola. A pokúsila si predstaviť, ako vyzerá plameň sviečky po tom, čo ju zhasneme, pretože si nepamätala, že by niekedy niečo také videla. Po chvíli, keď zistila, že sa nič ďalšie nestalo, sa rozhodla hneď ísť do záhrady. Ale bohužiaľ, chudák Alice, keď sa dostala k dverám, zistila, že zabudla na malý zlatý kľúč. Keď sa vrátila k stolu, zistila, že naň nedokáže dosiahnuť. Jasne ho videla cez sklo a snažila sa vyliezť na jednu z nôh stola, ale bolo to príliš šmiklavé. Keď sa už úplne vyčerpala od snaženia, chudinka si sadla a plakala. No tak, nemá zmysel takto plakať, povedala si Alice dosť prísne. Radím ti, aby si s tým okamžite prestala. Väčšinou si dávala veľmi dobré rady, aj keď ich málo kedy dodržiavala. A niekedy sa karhala tak prísne, že jej až slzy vyšli na oči. A raz si spomenula, ako sa pokúsila udrieť po ušiach za to, že sa podviedla v kroketovej hre, ktorú hrala sama proti sebe. Toto zvedavé dieťa veľmi rado predstieralo, že je dvoma osobami. Ale teraz nemá zmysel, pomyslela si chudobná Alice, predstierať, že som dve osoby. Veď sotva zo mňa zostane dosť na to, aby som bola jedna slušná osoba. Čoskoro jej padol zrak na malú sklenenú škatulku, ktorá ležala pod stolom. Otvorila ho a našla v ňom veľmi malý koláč, na ktorom boli nádherne napísané slová: Zjedz ma, ozdobené rýbe s lami. Dobre, tak to zjem, povedala Alice.
A keď ma to zväčší, dosiahnem na kľúč. A keď ma to zmenší, preleziem pod dverami. Takže tak či onak, dostanem sa do záhrady a nezáleží mi na tom, ako sa to stane. Zjedla trochu a úzkostlivo si povedala, ktorou cestou. Držala si ruku na vrchu hlavy, aby cítila, ktorým smerom rastie, a bola dosť prekvapená, keď zistila, že zostala rovnakej veľkosti. Samozrejme, toto sa zvyčajne stáva, keď človek zje koláč, ale Alice si tak zvykla očakávať iba neobvyklé veci, že sa zdalo, že je dosť nudné a hlúpe, aby život pokračoval v obyčajnom, takže sa pustila do práce a veľmi rýchlo dokončila koláč.